Zbytočne tu všetci sedíte a do tej súťaže naozaj nepôjdem, som sa rozhodla. Boha, ale sa to zutúnilo, to hneď poznať ženskú ruku, ktorá není ruka kurvy. Ja, prosím ťa. Ivan mi tento byt prenajal za takých špecifických okolností, no. To je Vilo, to je Adrian, teplý navrhár. Jeho priateľ Kurt, feťak. Už bývalý. A Linda, modelka, bývalá svinia, ktorá zrazu koná dobro. Tešíme. A ešte väčšia svinia. Bývalý bazák. Ale teraz konám ešte väčšie dobro. Ivan, zoznamte sa. Serus. A tak to je super, že ste sa takto obetovali pre spoločnosť, lebo aj takto musí zastávať také profesie, nie? Ivetka, no. Prosím ťa. Dostala si sa až do finále. Jednoducho musíš súťažiť. Nemusím, ja nemusím nič. Chcem tiež konať dobro. Komu pomôžem tým, že sa budem promenádovať v telke? Tak pomôžeš tým veľa ľuďom. Pomôžeš tým hlavne sebe. Celý život máš pred sebou. Adrián, čo tu teraz na mňa skúšaš, túto svoju chorobu? Jakú chorobu? A čo akože chceš? Chceš sa vrátiť naspäť do Trebišova? Áno. Nechceš byť či ľudia šťastná? Chcem. Tak potom? Však, ale ja som práve našla svojho brata a chcem to s ním dať dokopy a chcem ísť aj za otcom Bilo. Poďme. Otca môžeme pozvať na mis. Aspoň bude konečne hrdý na svoju dceru, kurva. Sakra. Ježiš, nestresuj sa. Ja sa nestresujem. Ja chcem ísť s ním normálne na kávu, na normálnu kávu, chápete? Ne, aby ma môj otec prvýkrát v živote videl v tangáčoch sa promenádovať na miske. Potom môžete ísť na kávu s ním. Ona nie, bez tangáčov. Ak chceš, bežte už domov, prosím vás. Ja chcem ísť za otcom Bilo. Ale poďme teraz hneď. Kde je? Pozri, Iveta, fakt sa radšej dohodnite, čo sa súťažou, lebo však to je... Oni už pôjdu. Ja chcem ísť za otcom. Kde je? Vieš, kde býva? Neviem. Však si mi ukazoval fotky, tak sa s ním stretávaš, nie? Hej, akože... Však tak kde je? Vieš, kde? Hej, viem, kde je môj otec. No tak však poďme za ním. Viem, kde býva môj otec, ale... Neviem, kde býva tvoj. Tak, ty si tiež klamár, že? Ty ma tiež chceš len okradnúť. Ty nie si môj brat. No, ale vy sa nepodobáte. No, chvála Bohu. Som tvoj brat, ale máme každý iného otca. To je sila. Bože, ale Ivec, s takýmto príbehom máš fakt šancu vyhrať. Ja nechcem súťažiť bez takejto súperky. Ivan, prosím ťa. Hovor, všetko. Otec odišiel ešte predtým, než si sa narodila. Keď zistil, že nesie jeho. A ja som šiel o 2 roky po ňom, keď som bol dosť veľký na to, že mi to otec povedal. A tiež som bol nasratý na mamu. Celý čas sa hrala na opuštenú chudinku a všetko zvaľovala na otca. Čakaj, ale prečo by to mne nepovedala za celý život? To ja neviem. A ty vieš, kde je môj otec? Poznáš ho? Ne. A tvoj? Poznáš ho? Hej, akože raz za čas sa vidíme. Ale on je fúr niekde inde. Teraz má nejaké nové decko v Trnave. Predtým v Trenčíne robili... Žijiny. A v Trenčíne normálne robili lešenárske práce. Viete čo, ja si... Toto akože nemôže takto ostať. Ja idem do Trebišova za matkou. Ivetka, prosím. Iveta. Ale akože pekný byt. Športuješ? Aha, šachy. Aj. Ivetka. Toto si prehnala. Jak si mi mohla toto 20 rokov tajiť? Ivetka, pozor! Ivetka! Mama, tu Vilo. Tu Vilo.